pekne. Takže moje meno je Marian Beňo, pracujem pre spoločnosť Innovatrix. Venujeme sa biometrii už asi 15 rokov. Začali sme otlačkami prstov a pridávame ďalšie produkty. Ja som zodpovedný za software, ktorý v podstate rozpoznáva tváre, čiže facial recognition, biometria tváre. No a dneska by som vám chcel povedať niečo o tom Seamless Access Control do budov, aby tie budovy vedeli byť smart. Zhodou okolností zrovna títo páni z ČSOB boli u nás minulý týždeň a boli sa pozrieť, ako to funguje u nás. A že či vieme dodať lepšie riešenie ako konkurencia minulý rok. No, základná otázka, keď vás rozozná nejaký známy, či vie aj budova, dnes už máte všetko smart, hej? Máte smart hodinky, máte smart telefón, smart chladničku, ktorá vám povie, že vám dochádza lát, hej? Keď ste človek v 30-ke, single, prídete sám domov, tak aspoň s tou chladničkou sa porozprávate, takže určite je taká priateľskejšia, hej, keď je smart. No a my si myslíme, že vedia byť aj budovy smart a že vie vás aj tá budova rozoznať. Dnešné technológie facial recognition sú už na takej úrovni, že tá presnosť a tá pravdepodobnosť, že vás rozoznáme, je veľmi, veľmi vysoká. No a myslíme si, že to rozpoznanie a to použitie tváre je oveľa priateľskejšie ako napríklad kartička. Kartičku ráno bežíte do práce, poznáte to, vonku prší, zoberete hrubšiu bundu a potom tam pred turniketmi hľadáte kartičku, nemáte, musíte ísť na recepciu, legitímne ukázať ID, náročné slovo. Sám vám recepčný povie, že vás nepozná, že nevie, čo má robiť. No, koľkokrát vidím nejaké dámy lovia v kabelke, ruka po rameno a hľadajú, víťazoslávne vytiahnu kartičku. Takže není to úplne to, čo chcete používať. Hej. Kartička sa dá šerovať, dá sa vymieňať, dá sa zabudnúť, tvár nezabudnete. Čiže teda na tú otázku, že či môžu byť aj budovy ako smart a friendly, tak odpoveď je, že áno. Takže ďakujem za pozornosť, teraz sme si zodpovedali. Vidím, že anglický suchý humor nie je vaša silná stránka. Dobre, takže povedzme si nejaké základné veci, čo teraz tie facial recognition dokážu. Je to taká základná sada, samozrejme rôzne riešenia, majú toho viac alebo menej. Teda detekcia, čiže všetko z live, z real-time videa, nájdeme tvár. Musíme vedieť trackovať, to znamená, že keď niekto vôjde do toho videa, tak my ho stále sledujeme a keď odíde, tak vieme, že odišiel, že to bol jeden človek. Hej. Že v podstate za 5 sekúnd, keď vás detekujeme 50 krát, tak nepovieme, že tam bolo 50 tvári, ale vlastne bol tam jeden človek. Takisto identifikácia voči nejakému watchlistu, voči nejakej databáze, ktorú máte uloženú. O všetkom musí vlastne to riešenie notifikovať, čo sa deje na tom videu. Niekto prišiel, niekto odišiel, tohto sme identifikovali a podobne. Drvivá väčšina riešení už má nejakú extrakciu takých demografických dát, vek, pohlavie, čiže viete povedať, že akí starí ľudia a akého pohlavia chodia popred tú kameru. A takisto je dôležitý grouping, v podstate je to také vytváranie identity. Vy keď detekujete jednu tvár 50 krát, tak vy musíte na konci dňa povedať, že bol to jeden človek, hej, unikátny návštevník. Takže toto je taká sada základná nejakých features, čo facial recognition momentálne ponúka. Je toho viac, závisí. Ako to funguje? Je to takto jednoduché. Normálne tá biometria. Máte tam nejaký stream z kamier. Vnútri je hlboká neurónová sieť, ktorá v podstate funguje, je to súčasť umelej inteligencie a funguje tak, že rozoznáva nejaké paterny, ktoré sa naučila tá neurónová sieť, čiže nejaké oči, nos a hľada tam tie vzorce toho obrazu na každom tom frame, ktorý prichádza z videa a dokáže potom povedať, že aha, toto je človek. A tá neurónová sieť to hovorí s nejakou pravdepodobnosťou alebo s nejakou takou, s takým nejakým sebavedomím, hej, nejaký confidence tam je, že neurónová sieť povie, že tak ja som si takto istá, že je to človek. To isté platí aj pri identifikácii, čiže je tam nejaké biometrické skóre, že ja som si takto istá, že je to ten človek, hej, keď identifikujem.
No a keď už sme teda všetci odborníci na tú biometriu, tak poďme si povedať, že aké výzvy musíme prekonávať pri tom access control do budov. My sa momentálne tejto časti snažíme dosť venovať. No a prvé taká výzva, taký challenge je, že má to byť easy to use. V podstate je to z anglického usability a hovorí to o tom, že ak máte tomu človeku, tomu používateľovi vysvetľovať, že ako to funguje, čo to robí, tak to je celé zlé. Hej. Keď mu musíte povedať, že tam máme niekde kameru, tu sa musíte postaviť na tieto šlapaje na zemi a musíte otočiť hlavu a neviem čo, tak to není dobré riešenie. Musí to byť fakt jednoznačné, rýchle, má tá kamera byť tak, aby ju ten človek videl, aby nezavadzala. Keď on prejde, tak musí prejsť rýchlo cez ten turniket, cez tú bránu, cez tie dvere. Nemá sa zastavovať, má to fakt, že byť easy to use. Druhý challenge, má to pracovať správne, to riešenie, a tak, ako chcete, aby robilo. Hej? Čiže keď má rozoznávať ľudí, tak má púšťať iba tých, ktorých pozná. To je zase z anglického viability, čiže má byť viable ten produkt. A čo to znamená v preklade do tej biometrie? No my máme rozpoznať tých ľudí správne, hej? Že ak tam niekto má mať vstup, tak tá neurónová sieť ho rozozná. A keď nemá, tak povieme, že dobre, není to on. Lebo ináč si môžete dať ako motion senzor a budeme púšťať kohokoľvek. Hej? No a do toho v podstate vstupujú už nejaké také biometrické parametre, ako je ten spomínaný to biometrické skóre, kde si môžete nastaviť nejaký threshold, ktorý vlastne bude prísnejší alebo menej prísnejší. Keď ho dáte prísne, tak budete mať super bezpečnosť a pustíte úplne na 100% fakt iba toho, kto tam má byť, ale budete otravovať ľudí s tým, že ich nerozpoznáte, hej? Že bude to pípať, že nie, nepúšťam ťa. No a zase môžete to spraviť tak, že pustíte viac tých ľudí, ale musíte rátať s tým, že tá security bude nižšia. Čiže je to o takom celom tom správnom nastavení, aby to dobre fungovalo. Ďalšie nejaké požiadavky je, aby ten systém komunikoval s tým okolitým svetom. Asi ako developeri viete, máte v budovách access control systém, video management systém, musíme komunikovať s nejakým Vigant protokolom, ktorý otvára, proste spúšťa nejaké relátko, musíme vedieť synchronizovať tie watchlisty, tie databázy, ten register ľudí, no a musíme ich vedieť aj enrolovať a podobne. No a aké prekažky vlastne my máme, aké prekažky sme my riešili pri tom, aby sme vlastne tieto výzvy dokázali splniť. No, najväčšia prekažka pre nás je, že tých situácií, ktoré pred tým turniketom máme, je v podstate nekonečne veľa. Tu vidíte jednu, hej, prišli 3 ľudia, 2 sa tam tlačia, 1 čaká vzadu. Ale tých situácií je strašne veľa. Ľudí chodí 1, 2, 3, 5, to sa môžete úplne spoľahnúť na 100%, že sa tam budú 5 to skúšať, že či tam prejdú. Poznáte ľudí, hej. Ľudia sú rôznej výšky. Kamery niekedy nemôžete nastaviť, nemôžete ich dať na turniket, musia byť zo stropu. Sú 2-metroví ľudia, 1,50 m ľudia a kým som nerobil s tvárovou biometriou, som si dovtedy neuvedomil, ľudia majú strašne veľké hlavy. To by ste nevedeli. A že prečo nás to zaujíma? No lebo my z toho videa, vy vidíte, že niekto je ďaleko, niekto je blízko, ale ten systém to nevie. Keď je niekto maličký, tak uváži, že má iba pár pixelov, čiže je ďaleko. Hej? A keď je blízko, tak má zrazu takúto hlavu. No lenže keď má niekto takúto hlavu aj vzadu, tak stále si myslíme, že je blízko. Takže musíme rátať aj s takýmito problémami, hej? A musíme ich riešiť. Musíme vlastne to neustále vyvíjať, zlepšovať. Ako tu vravel kolega, vy kráčate do roboty, tešíte sa, že ako vám pekne hreje slniečko na chrbát a nám to vypaluje šošovku. Hej? Takže aj s týmto dá sa to riešiť. Tie kamery už majú veľakrát rôzne nastavenie, ten backlight dokážu filtrovať. Samozrejme, potom sa znižuje nejaká tá presnosť tej biometrie. No a ako teda prekonať tieto prekažky? Takže mať spoľahlivého biometrického partnera, akože zhodou okolností to máme aj v logu, ale
bez ohľadu na to, že s kým budete spolupracovať, musí byť ten biometrický partner fakt kvalitný. Musí mať vlastný algoritmus. Dneska viete riešenie kúpiť za $15 na eBay, nainštalovať si ho a potom tam budete pozerať do tej kamery, musíte sa otočiť, nakloniť, spraviť 3 kola Spartakiady a potom vás to rozozná. Hej. Musíte mať toho providera tej technológie, ktorý s tým robí. Je to strašne mladý obor v IT, vlastne umelá inteligencia, neurónové siete. Existuje to možno 7-8 rokov, tým pádom to ide raketovo hore. Strašne rýchlo sa zlepšujú tie neurónové siete. Každý pol rok sa upgradeujú a vy potrebujete v podstate partnera, ktorý toto stíha. Pretože riešenie, ktoré bolo pred 2 rokmi, už ho dneska môžete zahodiť. Už je ten svet úplne inde. Tiež musíte mať toho partnera, ktorý vám pomôže s tou konfiguráciou. Hej. Musí to byť niekto, kto sa do toho vyzná, hej. Nie, že si pozrie 2 slajdy, už je odborník na biometriu, ale v podstate musí to byť niekto, kto sa rozumie tým kamerám, hej, nastavením, vzdialenosti, tam ohniskové vzdialenosti, či mať verifokálne čočky alebo fixnú vzdialenosť. Musí vedieť tú biometriu do takej miery, aby vedel tie jednotlivé thresholdy nastavovať. Všetko to je podľa podmienok, hej, že v podstate vstup od vstupu, hej, kamera od kamery. Takže treba tam to vedieť. No a ako zistíte, že či je ten partner kvalitný, tak existuje americký inštitút, ktorý robí niekoľkokrát do roka extenzívne testovanie biometrických riešení, aj otlačok prsta, aj tých šošoviek, aj tvári a v podstate zverejňuje tie výsledky a vy si viete pozrieť, či je ten partner na prvom mieste, na druhom, na treťom, na 10., na 80., alebo tam nie je vôbec. Hej. Takže my častokrát vlastne musíme konkurovať aj firmám, ktoré vlastne ani len netestujú, sú za polovičnú cenu, ale v tom teste ani len nie sú a my si myslíme, že takí technologickí partneri vám nedodajú proste správne riešenie. Čiže bez ohľadu na to, s kým budete robiť, tak si ho preklepnite, zistíte, aký je dobrý. No a keď teda už si toho dobrého partnera vyberiete, tak aké sú benefity? No tak teda múdra a priateľská budova. Čo to znamená? Tu mám nejaké príklady. My teraz spolupracujeme s jedným z najväčších developerov, čo je zo Slovenska. Postavil novú peknú budovu v Budapešti a chce ju mať tiež smart, chce ju mať high-end, taký z anglického top notch, fakt, že chce ju fakt, že mať parádnu. No a preto chcú mať ten facial recognition, hej, to je ten ich dôvod, to je ten ich cieľ. No a my s nimi spolupracujeme a úplne návlas to isté riešenie vlastne teraz komunikujeme s jednou českou bankou, ktorú teda už nemusíme spomínať. No a oni majú úplne iný problém. V podstate to isté riešenie im bude riešiť problém, že ľudia si tam vymeniajú kartičky. Idú na taký klasický 3-hodinový obed, ale pipne im kolega. Takže oni chcú vyriešiť toto. A tiež riešime napríklad budova Kone v Singapúre. Oni zase majú úplne iný cieľ. Oni chcú privolávať efektívne výťahy, čiže tu ich vlastne rozozná naše riešenie. Cez tablet otvorím, ale automaticky povieme výťahu, že aha, ide človek z 10. a tie výťahy už majú svoje algoritmy na to, aby prišli a ten človek nemusí stlačať gombík. Toto je vlastne riešenie v tej menšej lobby. Momentálne riešime fakt, že veľkú lobby asi so 6 výťahmi a radíme im, že kde dať kamery, ako ich nasmerovať. Musíme riešiť to, že cez tú lobby sa len prechádza. Čiže my musíme odchytiť aj tých ľudí, ktorí odídu, aby sme im výťah neprivolali. No a ešte tu mám takú jednu malú ukážku. Neviem, či keď dám next, tak to bude play. V podstate ako to funguje. Tu prichádza kolega, my ho nepustíme, tu máme kamery.
ten turniket pípa, že vlastne sme ho nerozpoznali. Toto je enrollment vlastne cez mobilnú apku, kde človek spraví selfie, uložíme ho do databázy, teraz sa to synchronizuje vlastne do normálne riešenia, on mu ukazoval, že môžeš, tak sa troška usmieval a v podstate on teraz prejde. A keď sa pozriete, on sa otočí, my máme tú kameru aj navon. Čiže tam sme museli presne riešiť to, zase doplniť ten algoritmus o to, že my musíme chvíľu počkať. Dali sme tam delay asi 5 sekúnd, keď sa tí ľudia pri výťahu otočia, ale nestačilo to. Museli sme spraviť vlastne ešte to, že aj keď sa otočia, neotvárame im, až keď sa približujú, tak im otvárame. Hej? Lebo v podstate spoliehať sa na to, že človek príde k tomu turniketu a že keď je presne tu, tak vtedy mu otvorím. Není to dobré riešenie, strašne veľa situácií, mne sa stáva, hrniem sa jak luterán do neba, zbadám, že ide nejaká pani a nech sa páči, poďte. Čiže ja ešte aj odídem, cúvnem. Čiže my sme zistili, že my vlastne musíme trackovať tých ľudí už v tej hale, ako oni prichádzajú a odhadovať, že kto asi príde prvý a vyhodnotiť, že dobre, tak tento prišiel prvý, tak mu otváram. No a už iba posledný slajd, tak ešte teda mám chvíľku. Čo my očakávame, že asi aká bude budúcnosť. My sme naučení strašne z toho systému, v ktorom sme sa asi väčšina z nás narodili. Všade boli ostnaté drôty, brány, závory. V podstate my si nevieme predstaviť, že všetko bude otvorené. Ale ten západný svet si myslíme, že ide takým smerom, že jednoducho tá budova bude otvorená a vy keď tam máte byť, tak vy jednoducho prídete, budova vás rozpozná, vy vojdete, nikto vás nezastaví, žiadny gate, žiadna brána a toho, čo tam nemá byť, tak o tom bude upovedomený nejaký sekuriťák alebo recepčná a toho zastaví, že prosím vás, pomôžeme vám alebo niečo. No a tam sú problémy s tým, že v podstate ľudia častokrát pozerajú do mobilu, čiže musíte riešiť, že či tie kamery dáte do zeme, alebo majú šiltovku, nevidíte im tvár, čiže už musíte v podstate nerozpoznávať len tvár, ale aj telo, hlavu a podobne. Čiže my si myslíme, že takto sa to bude nejakým smerom uberať. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Dúfam, že ste sa niečo dozvedeli. Tak Marián to skoro taky splnil, každopádně děkujeme moc za přednášku. Mě jenom zajímá v rychlosti, kam si myslíte, tohle to už vyvolává maličko etické otázky, kam až vlastně můžete s face recognition dojít. Kde vy vidíte ten limit, za který by už chytrá budova neměla jít? Tak je to samozrejme o tom, že čo vy ako používateľ chcete, že keď chcete mať to pohodlie, ten komfort a chcete prísť do tej budovy bez problémov, tak musíte očakávať, že tá budova aj tak ozvie. Hej. Či už si pipnete kartičku alebo vás rozpozná, je to v podstate jedno. Hej. Tie osobné údaje aj tak tá budova má a to, čo dáte napríklad na Facebook alebo na Instagram je úplne ďaleko viac ako to, že vás budova rozpozná, lebo vy keď si pipnete tú kartičku, tak aj tak vedia, že teda ste tam a kedy chodíte, takže je to jedno. Dobře. Otázky z publika. Je podle vás face recognition v současné době to nejlepší řešení pro access system control? Ja si myslím, že ako samotné riešenie to nemusí byť najlepšie, lebo tie problémy sú, hej, ľudia pozerajú do mobilov, majú šiltovky, môže tam byť aj výpadok, môže tam byť presne fakt nejaký, že zapadá slnko alebo vychádza slnko, rovno to svietí. Čiže my si myslíme, že kombinácia, v podstate aj jeden z našich produktov je Fingera, ktorý v podstate rieši attendance a tiež otváranie cez kartičky a integrujeme sa spolu a v podstate to riešenie je kombináciou. Čiže máte zkušenosti s rozlišováním dvojček, trojček a tak dále? A já bych tomu dodal, co když se někdo blbě vyspí, má náročnou noc, nevypadá tak jako včera. To nám vôbec problém nerobí. Tam to neovplyvňuje, to facial recognition. Dvojčky, trojčky by nám vedeli robiť problém. Keby sme nastavili nejaký strašne vysoký threshold, tak áno, vieme to rozoznať, ale vlastne stane sa to, že keď ľudia vlastne sa nepozrú priamo, ale čem pôjdu iba okolo, alebo neodfotíme presne ten presný frame, keď je ten človek dobre otočený, tak potom ho nerozpoznáme, hej, lebo budeme mať strašne prísne tie thresholdy.
Takže to třeba nepustí do práce někoho, kdo tam patří, nebo naopak pustí někoho, kdo tam nepatří. Áno. Dobře, ještě jednu otázku dáme. Musíte spíš přesvědčovat developery nebo zaměstnance, aby se face recognition nebáli? Nie, s tým sme sa nejak nestretli. Nikdo neprotestoval proti tak používání. Tak skôr prídu developeri za nami, že chcú to riešiť. A ja myslel i zaměstnanci. Jestli zaměstnanci to neřeší, že každý den je vidíte. Ja vám poviem tak, že u nás v robote to riešenie, keď funguje, tak sú všetci spokojní, ale ako náhle nefunguje hodinu, tak že máme nejaký maintenance, tak v tom momente ja mám záplavu mailov, prečo to nejde, ja tu nemám kartičku a prečo nejde facial recognition. Já jsem myslel spíš, asi, nebo ta otázka podle mě byla směřovaná spíš na zaměstnance těch budov, kde ta face recognition je nasazená. No, vravím, v našej budove to je nasadené a skôr si tí ľudia strašne zvykli. Ale nemáte nějaký negativní feedback od těch developerů, respektive zaměstnanců, kteří pracují v jejich budovách? V podstate aj u nás je to duálne, že kto nechce používa stále tú kartičku, ale nestretávame sa s takýmto nejakým negatívnym. Veľakrát sa to ľudia pýtajú aj na GDPR, aj na nejaké etické, ale samotní ľudia s tým problém väčšinou nemajú. Dobře, děkuji moc. To byl Marián Beňo ze společnosti Innovatrix. Ďakujem pekne. No, spoločnosť Innovatrix sa venuje už 15 rokov biometrii. Začali sme s otlačkami prstov, teraz sa venujeme tiež tvárovej biometrii. A pri tom riešení pre otváranie budov, ten access control, je v podstate výhoda to, že je to veľmi prívetivé a komfortné pre používateľov, ktorí vchádzajú do tých budov. Čiže človek si na to veľmi rýchlo zvykne, nepotrebuje tú kartičku, vojde a nemusí sa nikde zastavovať. Jednoducho prejde tým turniketom, prípadne mu zavoláme výťah, keďže vieme, na aké poschodie ide. A čo sa týka toho riešenia zo strany manažérov tých budov alebo toho property managementu, v podstate vedia zbierať aj anonymné štatistické údaje, akí ľudia kedy prichádzajú. Keďže my extrahujeme aj vek a pohlavie, tak dokážu z týchto dát v podstate ďalej obsluhovať tú budovu, zapínať možno nejaké air condition alebo kúrenie a vedia privolávať výťahy, takže dostávajú oveľa viac informácií ako z nejakých bežných kartičiek alebo podobne. Máme viacero možností. Môže sa zaregistrovať hromadne, čiže keď je toto riešenie nasadené v nejakej budove, tak nebudete posielať tisícky ľudí, aby sa enrolovali mobilom. Viete to spraviť hromadne a následne sa automaticky synchronizuje ten watchlist nášho riešenia, alebo teda nejaká naša databáza s databázou ľudí toho access control systému, ktorý je v budove nasadený. Samozrejme, my dodávame v rámci toho riešenia aj možnosť enrollmentu alebo registrácii tých používateľov prostredníctvom mobilu, či už z nejakej workstation, ktorá je na recepcii, alebo prípadne môžeme poslať aj link na ten enrollment priamo tomu používateľovi, ktorý sa sám ako zaregistruje, čiže nejaký self-enrollment. My sa momentálne viacej sústredíme na tie office projekty. Sú tam dva dôvody. Jeden je prozaický, je tam asi viac peňazí. Ale jeden je v podstate ten, že ešte stále není 100% facial recognition, ako skoro žiadne riešenie. A je dobre, keď je to kontrolované prostredie, čiže nejaký controlled environment. Čiže vždy tam sedí nejaká recepčná alebo nejaký security človek, ktorý vie odkontrolovať, keby niekto vlastne chcel prejsť na čierno alebo niekoho sledovať, keď za ním ide a podobne. Vlastne takýto prešľap si ani riešenia s kartičkou, ani nemôžu dovoliť pri nejakých rezidenčných objektoch. Takže aj my sa preto viacej sústredíme na tie ofisy.